Aj posledný zápas som mal pred týždňom v Žiline s Johanom Lidonom, kde sme išli o svetový titul VFCA, ktorý sa mi podarilo krásne vybojovať, tak sa tomu teším. Zápas mi vyšiel, nakoľko hlavne som si chcel dávať pozor na ruky. Johan je veľmi dobrý boxer, dá sa povedať, ničomu som ho nepustil a krásne som si ho ustrážil a 5 kôl som vyhral. Môj tým spravil veľmi dobrú prácu. Mároš, Lavko a Joško, proste spravili sme preto úplne všetko, aby ten pás zostal u nás doma. Tak sa tomu teším. Zápas prebiehal podľa mojich predstav. Všetkých 5 kôl som sa nejako nepúšťal do nejakých výmen s ním. Držal som sa na dištanc. Od 3. kola som začal viac klinčovať, kde tie ruky sa mu unavili a prechádzal som už do koliena, do lakťov, čo sú moje vlastne silné techniky a fakt mi to sedelo, až mi to vychádzalo. Teším sa tomuto titulu, nakoľko som ho ešte nedržal, takže je to poprvýkrát titul VFCA v plných tajských pravidlách. Zápas s Lidonom, mali sme to taký rematch, nakoľko sme pred 4 rokmi tiež boxovali na MPL lige, kde vravel, že chce so mňou hneď odvetu, lebo som nemal vyhrať. Takže som sa tomu aj veľmi tešil a som rád, že som potvrdil to víťazstvo a myslím si, že to bolo jednoznačné. S výkonom som spokojný, samozrejme je vždy čo zlepšovať, takže budem pracovať na sebe ďalej. Ďalej ma čaká Banská Bystrica, 30. maj, zimný štadión, akcia Full Fight, ktorej prvýkrát nastúpim do klietky pod pravidlami K1. Bude to určite niečo nové, tak sa na to teším. Proti mne nastúpil kvalitný borec z Rakúska, Škodran Veselý, ktorý porazil nedávno Darryla Shitmana, s ktorým som ja boxoval na V5 o svetový titul. A už druhýkrát mi to s ním nevyšlo, takže myslím si, že bude to fakt tvrdý boj. No ale spravím všetko preto, aby som znova víťazil a aby som sa niesol na tej víťaznej vlne.